Legendárny muzikál Pomáda prichádza aj do vášho mesta. Divadlo Heineken Tower Stage v spolupráci s divadlom Kalich prinášajú hviezdy českej muzikálovej scény s hosťujúcou Nelou Pociskovou, Jánom Slezákom a tanečníkmi RDS Company v muzikálovej legende Pomáda. Legendárny muzikál v réžii Jána Ďurovčíka od apríla vo vašom meste a v divadle Heineken Tower Stage v Bratislave. Predstavenie podporili